Nachádzame sa v Chlebniciach, kde vlastne sme dali dokopy nejakú menšiu dielňu. Každou prácou sa ten majster učí. Takže ja si myslím, že každý kováč má svoj rukopis a svoj gríf a svoju jedinečnosť. Momentálne máme zákazkovú výrobu, keďže už máme skúsenosť, dá sa tá práca čoraz viac zlepšovať. Tým, že každý úder kladiva je iný, tak aj ten výrobok má jedinečný vzhľad, jedinečný tvar. Naše zameranie je aj stredoveké brnenia, meče. Hlavne prešermianske skupiny sa vyrábali z počiatku s tým, že v minulosti sa oslovil aj Oravský hrad, takže to bola prvá myšlienka, aby vlastne naše stredoveké hrady zažili tú atmosféru tých dávnych časov slávnych rytierov.